Za sebou až na jeden Fiat, malý nešťastný. Aj tento má za sebou. Ja myslím, že vzhľadom na to, aké boli podmienky, ako bolo Klsko, že prakticky tak ako na umelom ľade, tak veľmi dobre to dopadlo dnes. Nebudem hovoriť, že je to dosť takých, povedal by som, že dvaja z troch chcú sucho a jeden z troch by chcel mokro, takže pre každého čosi. Toto bol tuším druhý Slalom mokrý, nie? Tento rok, taký vyslovene mokrý. No tuto iný jak mokrý nebol. Ale už nám vysychala tak, to si spomenuli dobre tí Arabekovci, lebo sa so mnou bavili, že keď sme tu boli vo februári, síce bol všade možný sneh, ale nakoniec už trať bola v druhom a v treťom ostromu suchá prakticky, aj keď studená, takže výsledky sú tu, určite ste pozreli na tej tabuli, tam sú všetci spoloční, ja mám podľa jednotlivých kategórií, takže je tu jedno ohromné prekvapenie dnes. Všetko sa dozviete včas, 1/4. To už vieme. To už viete. Tí skalní zostali a ostatní už utekali domov. A to sme skončili teda o dobre 2 hodiny skôr než normálne. Aj vďaka novej časomiere, to je tá istá, čo bola v Piešťanoch, 2 auta na trati, ako vidíte, už sa to vyplatí. Už to inak asi ani robiť nebudem. Takže tretie miesto, kategória S1 do 1400, Juraj Brzgula, myslím, že to je Minik, ktorému sa zadarilo veľmi. 0,94, gratulujem. Na druhom mieste Miro Bala, štartové číslo 8, 2,43. Gratulujem. Ešte raz teda 2,43, 610. A prvé miesto Míšo Sliviak, štartové číslo 14. 2,39, 375. A ďakujem. Gratulujem. Čo robí? Pardon. Komunikačný problém. Gratulujem. Poprvýkrát tu máme znova jednu takú zaujímavosť pre tých, ktorí sú na prvom mieste, tak máme počítačové hry. Ide dlhá zima. Takže sa bude na čo zabávať. Všetky sú automobilové, žiadne strieľačky, žiadne vesmírne veci, všetko autíčka. Takže toto sú prvý traja viac jednotka, gratulujeme. Ten čas cieľ je 2,41,073. My sme nemali, ale dobre. Na druhom mieste štartové číslo 7 Miki Čambal. Miki je železná košala. Ty si si musel zaslúžiť, chlape. A prvé miesto Ľudka Červenková dnes. Naložila Miki. A usmieva sa. A Miki aj tak vyššie, ako ona, to je ticho dole. Úplne historický okamih toto je. Toto si treba vychutnať, ja to nebudem ani zavádzať. Červená Fabia. V4659. Tomáš Pasmík 63, štartovné číslo. Veľmi tesný rozdiel v cieli, len 0,2 sekundy prakticky. V44 166. Aké auto, ja som zabudol aj. Ford Focus. Ja, jasné, ten americký kit preplňaný a tak ďalej. Kanadský. A Kanada není Amerika? Ten druhý. Je, sveta diel. A prvé miesto Andrej Rakoci, 103. Aké auto? Také červené. Červené tetečko, ktoré neštape na všetky 4, len na predku. 2,36, 867 striedy. Perfektne. Trináctka Monika Vajsová, 2,53,904.
No a kto asi? Ľudská, 21. To je za to, že sa neprihlásila do kam. Času. Ona to tušila. Tak to sa nehralo na banke, keď súťaže. Ja ešte jedna vec, Tomáš Drgon tu už nie je, ale on je víťazom jazdy pravidelnosti, tuším 23,6, tuším tam je za 10 čiarkou, takže na tom Focuse malomodrom získa tých 30 €. Každopádne, posledné podujatie pred nami bude v novembri. Ja vám ani nechcem tvrdiť, že to bude 17. novembra, ako to zvykneme mať roky. Ja to vám neviem, tak to vám neviem, to by si tu mohol pozrieť možno, za ten čas, keď budem kvákať. Samozrejme padol rekord trate, pretože bola nová trať, ktorá mala asi o 250 metrov viac než predtým. Myslím, že pán tušila, to bolo 1:13,922. Tak to bude nový rekord trate na tejto novej trebatickej trati vlastne. Takže ešte raz, toto bolo 9. podujatie AZP autoslalomu, ešte nás čaká jedno v novembri. Či to bude 17. ani to vám nechcem sľubovať teraz, pretože v hre je viacero alternatív a možno, že to práve 17. byť nebude môcť, ale to sa dozviete včas, keď budete sledovať stránku Autoslalom, alebo vám dáme vedieť e-mailom. Každopádne dopadlo to dnes veľmi slušne, myslím, že aj časovo fajn. Samozrejme prispelo k tomu aj to, že tu je asi o 20 ľudí menej, ako to bolo nahlásených na webe, ale je ich väčšina škoda, pretože sa mohli dobre povoziť a pozabávať. Mnohí oceňovali aj tí, ktorí nie sú na stupňoch víťazov, že sa tak dobre dá jazdiť na hrane a zistiť, kde to auto ako reaguje na tom klskom, takže málo kde si to človek má možnosť vyskúšať tak, ako tu určite. Takže šťastnú cestu domov vám želám a sledujte stránku, dozviete sa aj z mailov, kde to bude, kedy to bude a už sa tešíme na 7 2010. Majte sa pekne. Ďakujem.